A si ja zvidím na tačku. Áno. Ja ti chcem ukázať všetko. Však ja viem. Môžeš ukazovať. What is this? Why is it empty? No akože keď si tu bola, ty tu nebolo nie. Prvé by sa mal čajník aj celý teaware umyť a zahriať. Toto je normálne, že horor potom, jak som videla našu chladničku doma. Tam sa nevie človek ani pohnúť. Tu nie je ničo pohnúť. Čo? A že tu nie je ničo pohnúť. I don't know. Správne by sa to malo potom vylievať do toho mora, alebo jak sa to volá. Ale to nemám. To je tu tá podložka? Podložka, hej. Takže si všetko pripravíš. Takže toto je sun-dried Yunnan Black Tea. Ideme prešľapaný z toho. Lebo neviem, jaký ono. Počkaj, dám si ešte. Black tea pravdepodobne to bude takých 85. Dám si. Nemôžeš vygoogliť Hongkong, takže to je čínsky čaj. Nemôžeš vygoogliť, že Yunnan tea brewing temperature. Alexa, moja. Nie Alexa, Siri. How to brew Yunnan tea heat. 250 milliliters of water to 90 degrees. 90 degrees, okay. Pour the hot water over the tea leaves and steep for 2 to 3 minutes. Strain and drink. No a väčšinou také, že zelené čaje sa nemusia, ale toto sa ešte môže predmyť. Taký, že čierny čaj. Takže predmieš ho a zalieš. No a najdôležitejšie je mať proste ešte jednu nadobku. A na to budem používať ten French press. 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Akože je možno až príliš malý, lebo no a toto budem používať ešte na strain. Ty kokot, ja mám taký zrazu. Čo? Jak to povedať? Tiver. Presne, všetko čo treba, to máš.
Toto trochu vonia jak ten čínsky černý čaj, ktorý som mal, a toto je tiež čínsky čierny čaj. To takto vyzerá. Prvý lúh.